Rádio Slovensko, Slovensku. Zakladáte si rodinu a tešíte sa na nový prírastok do rodiny. Všetko ide tak, ako má a zrazu zasiahne osud. Toto je príbeh bojovníka Filipka. Filipkovi diagnostikovali naozaj nezvyčajný syndrom. Diagnostikovali mu vlastne ale až v nejakých 2,5 až 3 mesiacoch vlastne z genetických testov Wegenerov syndrom. Je to veľmi raritné ochorenie. Ja by som to skôr povedal tak, že je to vlastne taká slabosť celého telička, to je v prvom rade. Hej. On vlastne má teraz 2 roky, vôbec nedrží hlavičku, nevie setkať. Potom sú tam vlastne také, že on má vlastne vyklbené úplne celé nožičky, hej, aj pršteky na rukách. Je to spojené aj s kyfoskoliózou, kde vlastne je to zakrivenie chrbtice také do obla. Potom sú tam vlastne problémy s okohybným svalstvom, s papaním. Snažíme sa vlastne robiť, čo sa dá, čo je v našich silách pre neho. Čo mu teda môže pomôcť? Tak v prvom rade je pre Filipka veľmi dôležité cvičenie. Veľa cvičiť. Samozrejme to cvičenie je zase ovplyvnené tým jeho zdravotným stavom. Teraz vlastne on bol zase hospitalizovaný v nemocnici s dosť ťažkým zápalom pľúcov z toho, čo aspiroval. Samozrejme on tým, že sú aj tie očká také slabšie, tak vlastne chodíme na očnú stimuláciu do Centra včasnej intervencie do Žiliny. Viete možno nejaké štatistiky, koľko detí alebo ľudí je s týmto syndromom na Slovensku? Keď sa Filipko narodil, mi pani doktorka z genetiky povedala, že je len 25 prípadov na svete. Ale ja, ako som si zisťovala informácie, tak je to viacej. A Filipko je na Slovensku asi jediný. Jediný. Filipko potrebuje časté rehabilitácie, aby sa jedného dňa mohol postaviť na nohy. To je najväčšie želanie jeho rodičov. Tak poďte do toho s nami a postavme Filipka na nohy. Rádio Slovensko, Slovensku. Každým dobrým skutkom vyladené.